Ahojte priatelia, zdravím vás pri ďalšom videu. Ako netradične točím po relatívne krátkej dobe ďalšie video a to je v podstate z takého relatívne prozaického dôvodu. Je to preto, že mám teraz trošku viacej času, takže sa tej polovačke venujem trošku intenzívnejšie a prostredníctvom týchto videí vám v podstate tie zážitky, ktoré zažívam, chcem priblížiť. Takže je tu ďalšia vychádzka, je koniec októbra, takže už je také relatívne chladnejšie počasie, je už porúj, jelene sú v podstate už trošku unavené, takže uvidíme. A vybral som sa do časti revíru, ktorú mám veľmi rád, respektíve na posed, ktorý mám veľmi rád, ktorý je môj obľúbený, už som tu niekoľko kusov ulovil, takže dávam tomu dneska šancu znova. Hovoril mi kolega, ktorý tu bol nedávno, že je tu relatívne dosť veľký pohyb zvery, takže uvidíme. Čo nemusí dneska byť úplne pravda, ale človek nikdy nevie, takže uvidíme. A je to časť revíru, ktorá je v podstate nížinatá, ako môžete vidieť, v podstate dookola je relatívne samá rovina. Z jednej strany je zasiatá repka, z druhej strany je nejaká zasiatá nejaká ozimina a pred sebou bude mať v podstate také pole, kde je teraz momentálne nejaká miešanka, nejaký trvalý trávny porast, respektíve niečo tam občas zasejú, ale teraz je tam asi trvalý trávny porast alebo nejaká zmes tráv. A je relatívne teplo, je nejakých asi 12 stupňov, trošku som sa naobliekal, som spotený, ale s pribúdajúcim časom bude samozrejme tá teplota aj dosť klesať, predpokladám. Fúka vietor, taký relatívne teplý, čo nie je úplne ideálne, no ale keďže budem na posede, tak mi to až tak strašne nevadí. Počasie je zamračené, za mnou samozrejme západ slnka pred chvíľou bol, takže taký celkom pekný pohľad. Takže idem na posed a ideme čakať, alebo respektíve budeme čakať a dúfam, že sa mi dneska podarí možno aj niečo pekné natočiť a samozrejme, keď sa mi podarí niečo aj uloviť, tak to je taká čerešnička na torte, ktorá vlastne poteší samozrejme každého polovníka. Takže nebudem veľa kecať, idem na posed a uvidíme, čo dnesný večer prinesie. Tak zatiaľ. Už keď som išiel na posed, tak mi tu predo mnou v podstate z pravej strany začala vychádzať vysoká, čo je relatívne doskoro. Takže to ma teší, dúfam, že to bude zaujímavejšie a príde to bližšie. Je tam jeden kus. Vyzerá, že je to jeleň a je to veľmi, veľmi ďaleko. Idem sa na to pozrieť bližšie.
Celkom slušný jeleň. Celkom slušný jeleň. Mám taký pocit, ako keby tam bola vysypaná nejaká siláž alebo niečo. A tam sa na tom pasie. Pekný jeleň. Len to je vzdialenosť možno 400 metrov. Inak pravdu povediac, keby som nemal termovíziu, tak ho tam ani nezbadám. Je škoda, je tam ešte jeden posed, vlastne na druhej strane tejto lúky, ak sa to dá nazvať, alebo tohto poľa, je ešte, respektíve dva posedy, jeden je v strede a druhý na konci. Keby som sedel na ňom, tak by som toho jelenia mal o mnoho bližšie. Ale ďalšia vec je tá, že keby som na ten posed chcel sa dostať, tak by som sa tam dostal, ale toho jelenia by som samozrejme vyplašil, takže je to asi jedno, pretože ten je tu už nejakú určite dlhšiu dobu, ako ja sedím na posede. No, uvidíme. Dúfam, že tá siláž, ktorá tam je, nebude ťahať tú zver, alebo neviem, či to je siláž, alebo čo to tam je vysypané. A dúfam, že tú zver nebude ťahať na tú druhú stranu a ja tu budem mať dokopy dneska nič, no ale čo už nemohol som, viem to až teraz, je to trošku neskôr, ako by som mal vedieť, ale je to už teda jedno, takže zostáva mi len čakať. Začína vychádzať aj srnčie. Čo je to? Aj srnčie to je. Ako je to stále opakujem, ale bez tejto termovízie je to o mnoho náročnejšie. Začína sa stmievať. Tu na nejakých do 100 metrov mám dva kusy srnčieho a ten jeleň je stále tam, inak nejako v zásade nič zvláštne sa nedieje. Ten vietor ma trošku hnevá, pretože je trošku by som povedal taký
nevyspytateľný, raz fúka z jednej strany, raz z druhej strany, raz silnejšie, raz trošku slabšie, takže úplne mi to nerobí celkom úplne radosť, lebo mi to prefúkuje aj túto cez posed z bokov. No ale snáď to nejako neovplyvní dnešnú polovačku, takže veľa času už nemáme na nejaké denné natáčanie, takže za chvíľu sa bude stmievať a na rad pôjdu zariadenia, ktoré nám pomáhajú s videním a pozorovaním zašera a v noci. Nič, dochádza baterka. Už potom, keď je slova baterka, tak sa v podstate nedá ani odmierať vzdialenosť laserom, pretože asi to má väčší odber, alebo respektíve je to nejaký väčší nápor na baterku, takže zariadenie automaticky vypne meranie laserom. Takže takto. Taká vzdialenosť, že 544 metrov, no pekne. V podstate sa do úplného zotmenia nič zaujímavejšie nedialo. Okolo 5:30 sa predo mnou na chvíľu objavili dva kusy vysokej, ktoré ako keby na moment vyšli z lesa a potom sa vrátili späť. Neviem, čo ich vyrušilo. Neskôr sa na mňa prišla pozrieť líška a to bolo asi všetko. Musím sa vám priznať, zabudol som si zobrať náhradné baterky do termovízie. Ako môžete vidieť zo záberov, baterka už končí s dýchom. Aby som ušetril baterku na neskôr, tak som termovíziu vypol. Po nejakej dobe vietor úplne utíchol a hluk z okolitých obcí taktiež. Občas bolo počuť v diaľke brechot psov z nedalekej dediny. Zavrel som oči, prikryl som sa dekou a vnímal pozorne prostredie iba sluchom. Po relatívne dlhej dobe ma vyrušili zvláštne zvuky, ktoré išli úplne z pravej strany. Zobral som do ruky pušku a namieril tam, odkiaľ zvuky prichádzali. Srdce začalo byť rýchlejšie, adrenalín stúpal. Začal som prirodzene premýšľať, či je len výradový alebo chovný. Dobre vidím, zle vidím. Je obojstranne vidlový? Nechcel som sa unáhliť. Krká postava svedčí o nie úplne mladom jeleňovi. Hovorím si 5-6 rokov. Streleckú pozíciu som nemal úplne dobrú. Stále som si hľadal miesto. Nakoniec som sa nejak usadil, čakal, kedy sa len postaví tak, aby som mohol strieľať.
Idem sa pozrieť na jelenia. Fú, teším sa veľmi. Ďatelinka zasiata. Kde je? Musíme ho nájsť. Aha. Musím pozrieť termovíziu, kde je. A tu je. Krásny jeleň, výrad ako oči, nádhera, teším sa. Tento rok sa mi výnimočne darí. Nádhera. Neuveriteľná radosť. Zasa som mal šťastie. Takže veľká spokojnosť. Krásny výradový jeleň. Také ako má byť. A naozaj som veľmi rád, som veľmi spokojný, že sa mi podarilo takéhoto krásneho jelenia, takéto krásne zviera majestátne uloviť znova. Takže naozaj veľká spokojnosť, teším sa. Idem mu samozrejme dať poslednú poctu, čiže posledný hríz a samozrejme idem ho ošetriť. Takže obrovská radosť, čakám kamaráta, ten príde mi s tým pomôcť, takže super, teším sa, naozaj obrovská radosť. Už ide pomoc.